Blíži sa sviatok zosnulých dušičky. Oveľa viacej ľudí sa pohybuje na cintoríne. Myslím tým rímskokatolícky cintorín v Komárne, o ktorom by som rada hovorila. A veľa občanov sa na mňa obracia s touto otázkou a sú rozhorčení, že musia platiť opätovne 10-ročný nájom za hrobové miesta, napriek tomu, že uvedené hrobové miesto alebo nájom za toto hrobové miesto, urnové miesto platili v predchádzajúcich rokoch, či už 2023, 2020, 2021, v roku 2017 a tak ďalej. Od začiatku roka, odkedy prevzala cintorín nová organizácia, ktorá je neziskovou organizáciou, nie je to ani SROčka, nie je to ani živnostník, je to nezisková organizácia, ktorá nemá vlastné prostriedky, sa snaží takýmto spôsobom tieto peňažné prostriedky získať. Zaviedla dokonca 25-eurové vstupné, keď chcete pochovať príbuzného na rímskokatolíckom cintoríne, tak si musíte zaplatiť vstupné ako do kina, lebo ináč vám to nepovolia. Pokiaľ zosnulý má len rozlúčku, zosnulý ide na kremáciu a vy kvetinové dary chcete umiestniť na hroby svojich príbuzných v rímskokatolíckom cintoríne, musíte zaplatiť zase 25 € vstupné. Keď vám to pohrebná služba donesie po bránu, tak neplatíte vraj nič, to bolo zatiaľ. No ale teraz už musíte, nie len vstupné, musíte zaplatiť aj 10-ročný nájom za to hrobové miesto, na ktoré chcete, aby boli umiestnené kvetinové dary, bez ohľadu na to, či to hrobové miesto je zaplatené alebo nie. Pokiaľ nie, je to oprávnené, no ale vo väčšine prípadov sú to hrobové miesta, ktorých majitelia riadne zaplatili v predchádzajúcich rokoch nájomné, ktorým ešte nezišla lehota na ďalšiu platbu. A tým pádom sú ľudia, občania povinní opätovne zaplatiť 10-ročný nájom. Pretože ľudia nepoznajú zákon o pohrebníctve, nepoznajú svoje práva. A vlastne tento zákon o pohrebníctve upravuje práva a povinnosti nájomcov hrobových miest, ale upravuje práva a povinnosti správcov pohrebiska. A jednou z nich je nájomná zmluva. Je to paragraf 21, ktorý hovorí o tom, že právo užívať hrobové miesto vzniká uzavretím nájomnej zmluvy. Nájomná zmluva sa uzatvára na dobu neurčitú. Čiže keď ste mali doteraz faktúru, na ktorej bolo vyznačené, že ste zaplatili do roku 2033, to neznamená, že vám končí nájomná zmluva, to je len obdobie, na ktoré ste zaplatili a na ďalšie obdobie treba vtedy a vtedy zaplatiť po uplynutí tejto doby. V bode 3 sa dokonca hovorí, že prevádzkovateľ pohrebiska musí zabezpečiť počas trvania nájomnej zmluvy prístup k hrobovému miestu a zdržať sa akýkoľvek zásahov do hrobového miesta, samozrejme okrem prípadov, ak je potrebné zabezpečiť prevádzkovanie pohrebiska. Zákon o pohrebníctve hovorí aj o výpovedi nájomnej zmluvy, lebo ju môžete vypovedať, aj vám ju môžu vypovedať, ale nikde v zákone nenájdete ako dôvod výpovede nájomnej zmluvy zmenu správcu pohrebiska. Zmenou správcu pohrebiska vaša zmluva nezaniká. Je tu na bod C, kde sa hovorí, že keď nájomca ani po upozornení podľa odseku 1 nezaplatil nájomné za užívanie hrobového miesta, vtedy prevádzkovateľ pohrebiska nájomnú zmluvu vypovie. Ale to sa nejedná o to, ako si to vysvetľuje
doterajšia správkyňa, že keď jej nezaplatíte, pokiaľ vám zišlo obdobie, ktoré ste mali uvedené na faktúre a treba zaplatiť na ďalšie obdobie, tak a nezaplatíte do 1 roka, vás vyzve správkyňa zaplatenie tohto poplatku. Ale nie hovorí o tom, že by vaša doterajšia zmluva bola neplatná a že ste na základe toho jej povinní zaplatiť 10-ročné obdobie. Tak neviem, či neovláda tento zákon, ale sa mi zdá, že neovláda ani prevádzkový poriadok pohrebiska, svoj vlastný, ktorý schválilo všeobecným záväzným nariadením mesto Komárno pod číslom 3/24, ktorý má mimochodom okolo 21 strán, ak dobre viem, ktorého súčasťou je aj cenník. A toto schválili poslanci mesta Komárna aj so vstupným na pohrebisko, hoci na mestské časti Čerhát, Kava, Hadovce, Nová Stráž. Keď idete pochovať príbuzných, nemusíte platiť vstupné. Keď idete, dávať kvetinové dary, nemusíte platiť. Keď máte zaplatené nájomné, nemusíte pri uložení kvetinových dároch po rozlúčke platiť znovu 10-ročný nájom. Toto nie je nikde v okolitých cintorínoch, na okolitých dedinách, ani v reformovanom, ani v evanjelickom cintoríne, ani v židovskom. Toto je jedine v rímsko-katolickom cintoríne Komárno, kde prevádzkovateľia nie že porušujú zákon, ale aj vlastný prevádzkový poriadok. Pretože tu je to vyznačené v tomto prevádzkovom poriadku, ktorý bol schválený tento rok poslancami mesta Komárno a podpísaný primátorom mesta Bélom Kesegom, že doterajšie právne vzťahy týkajúce sa užívania hrobových miest zostávajú zachované za rovnakých podmienok, ako boli dohodnuté v prípade, ak podmienky užívania hrobových miest sú splnené. To znamená, doterajšie právne vzťahy týkajúce sa užívania hrobových miest. Doterajšie právne vzťahy bola vaša nájomná zmluva, ktorú ste si uzatvorili doteraz do roku 2023. Máte faktúru, ktorú správkyňa cintorína neuznáva. Je to daňový doklad, ktorý uznáva finančná správa, ale správa rímsko-katolického cintorína ho neuznáva. Dokonca šikanuje ľudí, ktorí chodia na cintorín, niektorí chodia raz za rok, niektorí chodia častejšie. Som si vytlačila jednu komunikáciu, lebo jedna pani sa pýtala, čo má robiť, lebo 2, 3 a 5 rokov dozadu zaplatila za dvojhroby, má dokonca 3 dvojhroby na cintoríne, čiže za 3 hroby zaplatila 10-ročný nájom. Má tam lavičku, na ktorú, ako som spomínala, ponovom za lavičky, kto má, musí zaplatiť 50 €. A za každým, pretože chodí 4-krát do týždňa do cintorína, za každým ju správkyňa, ale už aj zamestnankyňa zastaví, osloví a upozorňujú, že má prísť zaplatiť, dokonca jej vypočítali sumu, koľko má zaplatiť na ďalších 10 rokov, hoci ešte podľa údajov má do 2029, 30 a 32 zaplatené nájomné. A o šikane hovorím preto, lebo 78-ročnej pani povedať, že keď to nezaplatí, tak jej môžu odstrániť všetky hroby a aj lavičku. Potom ju zavádzajú, že keď od bývalého správca dostanú
dostanú peňažné prostriedky, ktoré on vybral za nájmy, tak dostane naspäť tieto peniaze. Sami vieme veľmi dobre, aj sami viete, čo raz zaplatíte, to vám veľmi ťažko hoci kto vráti. A hlavne v takomto prípade, keď nie je to podložené ani zákonom, nie je to podložené ani prevádzkovým poriadkom. A takáto šikana a takéto informácie a takéto nútenie, to nie je jedna stará pani, je ich viacej, niektorí už aj zaplatili, niektorí ešte nezaplatili. Ale tí, ktorí zaplatili napríklad, keď si chceli očistiť, nehať hrob, museli zaplatiť 10-ročný nájom. Alebo keď si chceli dogravírovať len 2 písmená úmrtia, museli zaplatiť 10-ročný nájom. Alebo keď si chceli obnoviť hrobové miesto, tak museli zaplatiť 10-ročný nájom, napriek tomu, že v Lani mali uloženie urny, čiže v Lani zaplatili do 2033. A tu už je možno, že aj otázka pre orgány činné v trestnom konaní, lebo tu už môže byť súbeh viacerých trestných činov podvodu, lebo keď uvediete niekoho do omylu podľa paragrafu 221 trestného zákona, alebo využijete niečí omyl a dokonca na chránenej osobe, to už je trestný čin. Chránené osoby sú starí rodičia, starí ľudia, ktorí nemajú vedomosti o zákone, nepoznajú ani prevádzkový poriadok, nevedia, čo môžu, a sú najľahšou obeťou podvodníkov, lebo sami viete, že vo svojich príbytkoch pustia častokrát hoci koho. Tu nikto za nimi nemusí ísť, lebo oni chodia do cintorína, kde ich priamo takto oslovujú správkyňa alebo zamestnankyňa a tvrdí im niečo, čo nemá oporu ani v zákone, čo nemá oporu v ich prevádzkovom poriadku. A teraz neviem, či ho nepoznajú, ani zákon, ani vlastný poriadok, čiže konajú tak z nevedomosti, alebo ho poznajú veľmi dobre a zneužívajú vlastne strach ľudí z toho, že prídu o svoje hrobové miesta, pretože nepoznajú svoje práva a sú ľahkou obeťou tohto zastrašovania. Takisto je to vlastne aj, môže to byť aj podľa paragrafu 375 poškodzovanie cudzích práv, pretože vy máte právo užívať svoje hrobové miesto a pokiaľ vám to znemožňujú, čiže opraviť hrob, očistenie hrobu, obnovenie hrobového miesta, pokiaľ nezaplatíte ten 10-ročný nájom, vás uvádzajú do omylu, na chránenej osobe je to o to horšie, a žiadajú niečo zase len, čo nemá oporu ani v zákone a zneužívajú vašu nevedomosť. Pokiaľ by došlo k tomu, že keď naozaj nezaplatíte, aby sa uchýlili k takému niečomu, že zrušia vaše hrobové miesto, to už sa dá považovať podľa paragrafu 365 aj za hanobenie miesta posledného odpočinku. Lebo pokiaľ vy sa viete preukázať platnou zmluvou a zmluva, ktorú ste uzatvorili pred rokom 2023, či sa to páči správcom rímskokatolíckeho cintorína alebo nie, je platná aj podľa zákona, aj podľa prevádzkového poriadku ich vlastného, ktorý schválili poslanci tohto mesta. A v neposlednom rade, naposledy som si nechala paragraf 373 ohováranie. Ohováranie v tom zmysle, že ohovárajú predošlého správcu cintorína a tým spôsobom, že im nedal evidenciu, že im nenechal peňažné prostriedky, s nimi nezúčtoval, že on nemal právo vyberať nájomné, pretože, ako viete, alebo neviete zrejme, prevádzkový poriadok, ktorý vtedy platil, podľa toho do 31.12.2023 mohol a musel správca cintorína vyberať poplatky. A mnoho ľudí tomu verí, samozrejme, ale prečo? Lebo zase len nepoznajú zákon, nevidia zmluvy,
myslia si, že tak by to malo byť. Ale nie vždycky všetko je tak, ako sa to javí. Pretože je tu dodatok z roku 2004, keď predošli, správca prevzal cintorín, ktorý predtým spravoval mesto a vrátilo ho rímskokatolíckej cirkvi, alebo cirkev si ho zobrala späť do svojej réžie a poverila správou cintorína inú spoločnosť. A dodatku sa hovorí vlastne, že finančné prostriedky za užívanie hrobových miest zostávajú vo vlastníctve nájomcu, nakoľko na začiatku nájomného vzťahu neobdržal od prenajímateľa pomerné časti poplatkov za prenájom hrobov ani žiadne finančné alebo materiálne prostriedky. To znamená, že zmluva hovorí o tom, že pokiaľ nájomca ukončí túto nájomnú zmluvu alebo skončí doba trvania, nemusí s týmito prostriedkami vyúčtovať. To znamená, že tvrdenie, že sa budú súdiť alebo že sa súdime, sa zakladajú na nepravde, lebo žiadny súd neprebieha. A viete veľmi dobre, keby aj napriek zmluve, ktorá je platná z roku 2004, lebo tak keď sa jedna zmluva uzatvárala, tak je platná, tak ako sú platné zmluvy, ktoré uzatvárali občania, aj keby sa chceli súdiť. Súdy trvajú niekoľko rokov. A čo bude dovtedy s občanmi? Dovtedy budú platiť to, čo nemusia. Dovtedy budú dávať neziskovky svoje ťažko zarobené peniaze len preto, že neziskovka nemá vlastné peniaze, vlastné finančné prostriedky. Predošlý správca začínal presne takisto ako oni. Nemal evidenciu, nemal peňažné prostriedky za vybraté hrobové miesta. Vytvoril si vlastnú evidenciu a postupne získával informácie a zbieral informácie. A tie informácie zbieral celých 20 rokov, kto je prenajímateľom miesta, dokedy mal zaplatené nájomné. Ľudia, ktorí v týchto rokoch, v začiatkoch prišli, doniesli papier od mesta Komárna, potvrdenie, že mali zaplatené, alebo sa preukazovali týmito dokladmi. To musel uznať, lebo zo zákona je to zmluva a s menou správcu sa nič nemení. Čiže musel tieto zmluvy takisto akceptovať a vlastne platili poplatky len tí, ktorým schádzalo obdobie, na ktoré bolo hrobové miesto zaplatené. Preto je potrebné, aby si ľudia chránili svoje práva, pretože nikto za vás to neurobí sám. Keď budete platiť niečo, čo nemusíte, keď sa necháte zneužívať, tak tí, ktorí vás zneužívajú, to budú robiť s úsmevom na tvári, lebo si povedia, však ľudia zaplatia, nebúria sa, neriešia to, radšej zaplatia, nech majú svätý pokoj, nech my ich neotravujeme. A oni vás otravovať budú čím ďalej, tým viac. A je to taká hra kto z koho, že kto to vydrží s nervami dlhšie, lenže predstavte si práve túto 78-ročnú pani, ale sú tam aj vyše 80-roční, ktorí nevedia kvôli tomu spávať. Tak obráňte svojich rodičov a starých rodičov a choďte s nimi do toho cintorína, pokiaľ vám povedia, že musia niečo platiť. A žiadajte si, aby vám ukázali, na základe akého zákona. Nech vám to ukážu v prevádzkovom poriadku. Na základe čoho vlastne od vás vyžadujú znovu zaplatenie nájmu na 10 rokov. Nebudú vám vedieť ukázať. Cenník vám zbytočne ukazuje, ten o tom nehovorí. Ani v obchode nezaplatíte niečo, čo nemáte.
A treba starých rodičov doprevádzať na tieto miesta, pretože to nečíha na nich len v ich domovoch, že ich chcú zneužiť, ale číha to bohužiaľ aj na cintoríne. A o to je to smutnejšie, že to robí správca otvorene a vyhlasuje a vymýšľa si všelijaké klamstvá. Pokiaľ sa chce súdiť, nech sa súdi, ale to nie je váš problém. Vy máte zmluvu, ktorá je v platnosti. Vy máte svoje práva, máte aj povinnosti samozrejme, pokiaľ vám zišla nájomná zmluva tento rok, treba aj, pokiaľ si chcete predĺžiť, treba ju zaplatiť. Ale neplatiť niečo, čo nemáte, len preto, lebo je to rýchly príjem pre správcu cintorína, lebo iné peniaze nemá.